Zdar, bratia a sestry. Takže na potulkách po Vianočných trhoch sme zablúdili do stánku, na ktorom bola skautská lalia. Sme si nemohli nechať ujsť. Pripravili sme krátku reportáž. Sú tu šarmantné devy z 13. zboru z Bratislavy, z Petržalky. A majú tu všakovaké rôznorodé tovary, ktoré tu ponúkajú ľuďom. Ešte sa spýtam, že koho bol nápad ísť na vianočné trhy s takýmto predávaním ručne vyrobených vecí. Bol to nápad jednej mamičky, našej dievčaťa zo zboru. A ona vlastne aj nám pomohla to troška zrealizovať. A to máte v rámci nejakého projektu, alebo? Každý rok sú niektoré stánky dané pre neziskové organizácie a tento rok má na 3 dní stánok aj náš zbor. Aha, to je iba na 3 dní, hej? Hej. Čiže sme to vychytali túto s Punťom. To je super. Tak máme tu rôznorodé veci. Najlepšie bude, keď nám o nich vy niečo poviete. Čo je napríklad toto? Toto je batikovaná šatka. Batikovaná šatka. A tá šatka pôvodne je z čoho? To sa dá niekde kúpiť? Z gázy je to. Z gázy. Aha. Z pásma gazy. Áno. Tam ste mohli vidieť magnetky, ale tak kto vie čítať, videl, čo to bolo? A toto čo je? Na čo to má slúžiť? To mi vysvetlíte. Krabičky na odkladanie. Krabičky na odkladanie, hej? Môžem... Sú prázdne, nič v nich nie je, ale zvonku vyzerajú veľmi pekne. Čo by si tak do toho odložila? To je to šál. Tak kolegyňa by odložila šál, ale... Ja by som si tam mohol dať oné. My sme vymysleli, že to je dobrý, vhodný obal na objektív. A tieto písmenka to je tiež ručne vyrábané. Áno. To ste nejakými vreckovými nožikmi. A na tábore, či tak v klubovni skôr? Klubovni. Hej, taká klubová činnosť, taká na takéto domáce pobavení. No, všeličo tu majú aj CDčka. Keby ste mali záujem uskladniť nejak vhodne nejaký nôž, tak veľmi seriózne púzdro s potlačou so skautskou láliou. A vy aj takto akože informujete ľudí, že čo skauty a takto. Aj časopisky máme náš. Hej. Náš zborový časopis. Skauty lovia bobrikov napríklad. Môžete zobrať náš zborový časopis. Dosť dobre. Preskoplesk. Preskoplesk. Ďakujeme. Tak... My sa rozlúčime asi, ukončíme túto reportáž, lebo ja som dostal teraz veľmi silnú tužbu, ako prečítať si tento časopis. Vážne rozsahom ojedinelý a obsahom určite tiež, takže my sa s vami lúčime a keby ste náhodou ešte, koľko to viete? Do 10. večer. Do 10. večer, dnes, v sobotu, 20. decembra išli o Vianočných trhoch, tak sa to určite zastavte. Stánok C16, alebo úplne na kraji, keď idete od františkánskeho kostola.